Audi na autosalóne v Ženeve útočí svojou klasickou zbraňou, nadúpaným kombíkom. Sedan S4 sme videli vo Frankfurte, teraz pribudol kombík s prívlastkom S4. To znamená 354 konských síl a preplňovaný 6-valcový motor. A čo sa týka výkonov, tak u Audi to nie je koniec. Další porci koní totiž dostala i Audi RS Q3. Doplňuje řadu modelů Performance a znamená to, že 2,5 litrový přeplňovaný pětiválec dostal 27 koní navíc. Celkově 367. Ale to jsou drobnosti. Tamhle na pódiu stojí hlavní novinka Audi. A to je Audi Q2. Ide v podstate o najmenšie koncernové SUVčko, o ktoré je tu veľký záujem. Vidíte tie proporcie. V podstate je to trieda tých B-čkových aut, akurát zdvihnutá. Navonok môžeme vidieť full LED svetlá, ktoré dostane Audi Q2. Pomerne vysoká predná maska, čo je zaujímavé, na rozdiel od všetkých ostatných modelov Q, nepodobá sa akoby vajce vajcu jedno na druhé. Tiež ma zaujala napríklad eloxovaná mriežka chladiča, a čo vidieť už podľa tohto nápisu, na rozdiel od niektorých menších koncernových súrodencov, Audi Q2 bude mať aj pohon všetkých kolies, bude existovať vo výbave S-Line a bude taká lakovacia skladačka. To znamená, niektoré časti karosérie môžu byť vo farbe karosérie, iné zase nie. Máme tu autá, kde sú tieto doplnky čierne. Zaujímavosťou Audi Q2 je napríklad zadný C-stĺpik, ktorý býva v inej farbe. Ide o to, aby ste si mohli auto individualizovať. Ale pri Q2 je čo najpodstatnejšie, že vyzerá tak individuálne aj zozadu. Iné zadné svetlá. Za toto by som vyslovil veľkú pochvalu konštruktérom alebo dizajnérom Audi, že to dokázali takto zapracovať, čo však mnohých bude zaujímať, ale podľa toho, akí ľudia si takéto autá kupujú, tak možno batožinový priestor nie je to hlavné kritérium. Hoci nevyzerá zle, dvojité dno, buď máte dole subwoofer, núdzové dojazdové koleso, alebo si tam môžete odložiť nejaké tašky. V tejto triede elektrické zatváranie 5 dverí. Tu som si všimol veľmi zaujímavú krivku, ktorá možno zapadá do toho štýlu Audi, taká preliačenina. Čiže dizajnovo veľmi zaujímavé zvonku. A ja som zvedavý, aké je to znukuvo. Moc pěkný, tak jak jsme u Audi zvyklí, to znamená pěkný čistý interiér s minimem tlačítek, který se podobá na A1 a 3. Tady vepředu přede mnou zajímavost z kategorie těch malých aut je Virtual Cockpit, zatím jsme ho v takhle malých autech neviděli a jinak klasické Audi, dobré zpracování, kvalitní materiály a Rastio, důležitý, kolik prostoru je na zadních sedačkách, protože já to mám nastavený tady na sebe. Tak sem som išiel normálne s hejtovacím pocitom, že musím hejtnúť, to je vzadu úplne zlé. Tak nad hlavou je to tesnejšie. Keď máš aj panoramatickú strechu alebo šibrdách vpredu, tak tu je také vybranie. Čiže nad hlavou taký priemer, ale tým, že to auto je vyššie, že to má koncept SUV, ja normálne ani nejak nedočiahnem na podlahu nohami. Čiže ja krátkonohý sa sem vmestím, samozrejme to nastupovanie je stiesnené, to treba povedať, ale očakával som podstatne horšie, čo sa týka miesta na zadných sedadlách. A Audi Q2 bychom mohli uzavřít zase informací o Škodovce, protože tenhle malý crossover, nebo chcete-li SUV, se objeví i s logem Škoda. To fakt?